Pre tých, čo ma dneska vidia možno prvýkrát, tak sa predstavím v krátkosti. Volám sa Majo Chodnický, mám 37 rokov. V živote som si prekonal ako tak úzkostné poruchy, čiže panické ataky. Prekonal som si aj stavy depresie, až také, by som povedal, ťažké stavy apatické, kedy som už ja odmietal proste všetko a všetkých a celé svoje okolie a hlavne som odmietal sám seba. No a pri ceste naspäť som teda prešiel tiež mnohými záležitosťami a preto som sa aj rozhodol, že budem o tom šíriť myšlienky, že budem o tom rozprávať. A toto je ďalšia taká forma, ktorú som si teda zvolil na to, aby som vedel svoje myšlienky šíriť aj týmto spôsobom. Everything changes. Nana, môžem sa spýtať, prečo človek v depresii žije minulosťou, negativitou? No, práve preto to je ten problém, že človek najprv začne žiť tou minulosťou a tou negativitou a tá depresia je až nástupný dôsledok celého tohoto našeho konania. Čiže by som to trošičku otočil, nedával by som to do tej roviny, že sme teda v depresii a preto žijeme minulosťou. Nie, v skutočnosti tá pravá príčina, tá pravá podstata toho problému je práve to, že žijeme tou minulosťou. No až potom neskôr sa teda pridáva vlastne ten samotný dôsledok a tým je tá depresia. Samozrejme máme rôzne stupne. Hej, kto si toto prešiel, tak samozrejme vie, o čom hovorím. Máme ľahké, stredné, ťažké, hej, až také hovorím, ja tomu hovorím až také apatické stavy. Keď my už v podstate odmietame my úplne všetko a to bol aj môj osobný príbeh a môj osobný problém alebo môj osobný životný postoj. A ja som to mal spojené hlavne s tým, že som nevedel pustiť veci, ktoré sa mi teda stali v minulosti. Točil som si ich stále v hlave. A najväčší problém bol v tom, že keď som bol už v tých úzkostných stavoch a v tých panických atakoch veľmi dlho, tak som mal taký problém v mojej mysli, spojený s tým, že už môj život nebude nikdy ako predtým a nevedel som v podstate ani kam smerujem, nemal som žiadne ciele, nemal som žiadne vízie. Dneska je tomu samozrejme úplne inak, dneska tie vízie a tie ciele mám a aj preto sa mi podarilo vlastne pustiť sa tej minulosti, ale nebolo to len kvôli tomu, bolo to v podstate o takom prijatí tej našej minulosti, hej. Ono, ja viem, že sa to ľahko povie, že prijatie minulosti a nie každý vie v podstate, čo to znamená vo svojej takej presnejšej definícii. A to prijatie je v podstate aj o tom, že človek sa s tým vysporiada. Nech nás trápi skutočne v tej minulosti čokoľvek, tak človek sa naozaj dokáže vysporiadať s tým svojím stavom a s tým, čo v podstate prežil v tej minulosti a čo ho trápi. Pretože samozrejme je pekné si zaspomínať, keď máme nejaké spomienky pekné na minulosť, to je všetko fajn, ale keď už sa to týka negativity, tak vtedy už tie myšlienky sú ďaleko otravnejšie a ďaleko, ďaleko viacej nás to trápi, ďaleko viacej tomu aj potom podliehame. Takže ja by som na to, čo sa pýtala teda Nana, odpovedala si tým štýlom, že je to v podstate ten začiatok, tá práva podstata je tá minulosť, hej, kedy sa my jej v podstate držíme a potom následne vlastne z toho dôsledok je depresia. Pekný večer aj tebe, Peťo, zdravím ťa. Takže samozrejme, dá sa na to pozerať rôzne. Ja sa na to pozerám týmto štýlom, že vždy hovorím, že každý ten dôsledok,
a teda tá depresia je dôsledok, tak každý ten dôsledok má samozrejme aj svoju príčinu. A vždy je tá príčina v minulosti. To sme sa bavili už aj v minulom živom vstupe mojom, kedy sme rozprávali o tom, že už v podstate už začiatok tohto živého vstupu je minulosť. Áno? Takže skutočne všetko má niečo v spojitosti s tou minulosťou. Pekný večer, Mária, aj tebe. Ahoj, vítam ťa. A ešte by som dopovedal k tomu, že v podstate skutočne, keď si človek dokáže uvedomiť, alebo by som povedal, tak zastaviť sa nad týmto svojim konaním, tak vždy je to riešenie ďaleko jednoduchšie týchto našich stavov, pretože sa dokážeme nad tým zastaviť, zamyslieť sa nad tým, hej, a to riešenie je vždy v nás, vždy to riešenie máme v sebe, nosíme ho v sebe, len ho potrebujeme objaviť. A ešte Nana sa pýta, a ako sa má človek správať blízky, čakaj, teraz úplne nerozumiem, a ako sa má človek správať blízky človek takémuto človeku s chorobou, keď ho ten druhý odmieta alebo odmieta pomoc? No, odmieta pomoc. Nežiadaná pomoc je absolútne najhoršia forma pomoci, aká existuje. S týmto mám ja osobne strašne veľkú skúsenosť. Tie som pomáhal ľuďom, ktorí to nechceli. A ja som to robil v podstate na silu, silu som to. A veľmi sa mi to vypomstil. Keď človek niečo nechce a my ho chceme v podstate zmeniť, tak ho nezmeníme. My ho dokážeme zmeniť iba v tom smere, že sa dokážeme zmeniť my sami. To znamená, čím viacej ty budeš tlačiť na pílu a budeš chcieť tomu človeku pomôcť, a ja chápem, že mu chceš pomôcť, pretože ako čítam z tvojej otázky, tak asi ide, áno, blízky človek, takže je to asi nejaký rodinný príslušník, predpokladám tvoje. Takže je to pochopiteľné, že mu chceš pomôcť. Ale skutočne tá cesta nie je o tom, že ideme mu pomáhať na silu. Ten človek má práve najväčší problém v tom, že keď je v tom depresívnom stave, keď je v tom stave tej apatie, tak v podstate odmieta čokoľvek zvonku. On odmieta všetko. Hej, jemu je proste všetko je náročné, všetko je ťažké a častokrát si tí ľudia aj uvedomujú svoj stav. Hej, to nie je o tom, že by si ho neuvedomovali, ale problém je v tom, že oni nevidia riešenie. Hej, pretože už v podstate to u seba, to hlave to vzdali. A to je ten najväčší problém. A ja som zistil, že najčastejšie naozaj pomáha tým ľuďom skôr paradoxne samota. Byť sám so sebou. Teraz samozrejme nemyslím, že máš toho blízkeho človeka a poslať niekam, kde bude sám, ale skôr naozaj dopriať mu ten čas, aby ten človek sám potrebuje pochopiť a potrebuje zistiť, či to má ešte pre neho význam, alebo nemá pre neho význam, keď to poviem takto extrémne. Pretože skutočne tie pohnutky v tom človeku my do toho nevidíme. Ja mám svoje stavy za sebou, ale nikdy nevidím, keď sa rozprávam s človekom, ktorý má depresiu, tak nikdy presne do neho nevidím. Áno, to je vždy je to len také, že osobne sa stretneme, porozprávame sa, rozoberieme si to. A pokiaľ ten človek naozaj chce s tým pracovať, tak je to samozrejme v pohode a dá sa s tým robiť. Ale pokiaľ je ten človek v tom stave, že pracovať sám pre seba alebo sám so sebou nechce a nechce ten svoj stav vyriešiť, tak nikto druhý to na silu to za neho nikto nevyrieši. To je prvá vec. A druhá vec, čím viacej človek do toho ide s väčšou razanciou a čím viacej mu chce pomôcť, tak tým škodí tomu vlastnému vzťahu týchto dvoch ľudí. To znamená, pokiaľ ty osobne chceš niekomu pomôcť, svojmu blízkemu, a ako sa povie, tlačíš na pílu, tak ten výsledok je často negatívny. Hej? Pretože ten človek to naozaj odmieta. On to nevidí tým štýlom, že chce pomôcť alebo že potrebuje pomôcť. Hej? On
Častokrát to títo ľudia práve berú tým štýlom, že im nikto nerozumie, že ich nikto nechápe, že ich nikto nevie podporiť, že ich nikto nevie pochopiť. A samozrejme ja neviem presne, o čom tento prípad je, len dokážem reagovať len na to, čo si napísala do komentára. Takže ono je to vždycky na väčšiu debatu. Ale vo všeobecnosti sa dá povedať, že v podstate ten človek to odmieta. Odmieta tú pomoc, pretože je v stave, kedy on nevidí sám nejakú tú možnosť, že by sa to dalo zvrátiť. Respektíve nemá už ani ten pocit, ani tú potrebu, že by to chcel zvrátiť. A práve o tom tá depresia je, že človek to vzdáva proste. O tom to bohužiaľ je. Mária, liečím sa na stredne ťažkú depresiu a úzkosť a generalizovanú poruchu. No, to je v podstate deto toho, ten stav, ktorý som mal aj ja. U mňa sa to teda vyvinulo najprv panickými atakmi, spojené s úzkosťou, potom to neskôr prešlo do tej generalizovanej poruchy a do ťažkej depresie, do ktorej som sa dostal hlavne vďaka tomu, že som nevidel už možnosť, že by som sa tých atakov alebo tej úzkosti mohol zbaviť a stále som krmil svoju myseľ tým, že v minulosti som to nemal a čo všetko som v minulosti dokázal, ako som dokázal žiť, ako som dokázal pracovať. A týmto štýlom som postupne prešiel do tých depresívnych stavov, kedy moja myseľ si vyhodila už v podstate tie automatické cestičky a nevidel som už žiadnu možnosť, že by som to niekedy ja osobne dokázal zvrátiť, čo samozrejme nebola pravda. Ja som si to takto nahovoril týmto štýlom. A skôr ide o to zamerať sa, samozrejme tá depresia je spojená u mňa s tým, že som postupne do nej prešiel. Neviem ako je to tebe. Paniku ani nehovorím, keď ma to chytí. No jasné, samozrejme, tá panika to robí samozrejme svoje. A ľutujem sa, no jasné. To som robil presne aj ja. Na tomto stave nie je nič, čo by sme sa mali ľutovať v tom smere, že by nám to mohlo pomôcť. To nám nepomôže. To je prvá vec. Druhá vec, treba začať pracovať s tou panikou samotnou. Treba si určiť svoj cieľ a svoju víziu. A ten cieľ by mal byť pre teba nejaký dosiahnutelný a nejaký merateľný, aby bol. Hej. Veľa ľudí si dáva za cieľ, chcem byť šťastný, chcem byť spokojný, chcem život ako predtým, chcem žiť tak, ako som žil. Ale problém je v tom, že človek nevie fundované povedať, že kedy v tom stave sa nachádza. Áno, nevie ten človek povedať, že áno, už som tu. Hej. A keď si dá človek merateľný cieľ, nech už je teda akýkoľvek, ja som si tiež dal za cieľ, že sa dostanem z tej depresie, áno, že budem žiť spokojný život a že teda nájdem nejakú cestu. Ale zase, nebolo to nejako merateľné. Tak potom som to prehodnotil tak, že za cieľ som si dal, že samozrejme tá práca s tým zostala, hej? Ale za cieľ som si dal, napríklad som našiel knihu, tak za cieľ som si dal, že ju za, poviem príklad, za 2 týždne, že ju prečítam, hej? Že skúsim touto cestou nejako ísť. Potom som si dal za cieľ, že poviem príklad, začal som cvičiť, hej? Tak som si tam dával ciele merateľné, že začnem chudnúť, že začnem si dávať nejaké termíny na to, aby som to vedel nejako splniť aj týmto štýlom. Hej. Takže je samozrejme rôzna tá cesta. A principiálne sa ale treba postaviť k tomu tak, že treba začať pracovať a začať riešiť príčiny tých našich stavov. Či už je to tá depresia, ako ty hovoríš, alebo je to tá panika, tak samozrejme vždy to má svoje príčiny a treba ich začať odhalovať, treba ich začať riešiť. Ďakujem za odpoveď. Nemá za čo, Mária.
Veľmi rád som ti odpovedal. Aha, Nana sa pýta, či si sa v týchto stavoch pozeral na svet čierno a všetkých porovnával a hádzal aj tých dobrých do vreca so zlými. No, ja osobne som sa pozeral na svet veľmi čierno. To už bola proste len čierna guľa, celý môj svet. A samozrejme, ja som porovnával ľudí, ale ani nie je tak, že by som porovnával to svoje okolie, ale ja som sa porovnával s okolím, takže ja som to mal trošičku v tomto smere asi takto. A hádzal aj tých dobrých do vreca so zlými. No, nemal som to už tak nejako rozlíšené, že by som hádzal tých ľudí do jedného vreca. Takto som to až nemal. Ja som to skôr mal tak, že v podstate mne bolo všetko ukradnuté. A v podstate tá odpoveď spočívala v tom, že ono ako sa to hovorí, že keď nemáš rád sám seba, alebo nemáš rada sama seba, nemôžeš mať rada aj niekoho druhého. A v tomto smere je to presne to isté. Ja som si bol ukradnutý sám sebe a boli mi ukradnutí všetci aj moji blízki. A bol som v takom stave, kedy mi bola ukradnutá skutočne aj moja rodina, moje deti, moja už teraz žena, vtedy bola ešte moja priateľka a bolo mi úplne jedno, čo s nimi je, bolo mi to úplne ukradnuté. A keď sa človek dostane do takého stavu, kedy sú mu ukradnuté vlastné deti, tak to už je naozaj z môjho pohľadu špatne. A skutočne tá cesta viedla potom z toho tým, že som bol určitú dobu sám, kedy som sa dokázal ja so svojimi myšlienkami sa zastaviť a začať premýšľať o tom svojom stave. Či chcem s tým niečo spraviť, alebo nechcem. Preto je to, čo som hovoril aj predtým, že jednoducho bez tohto uvedomenia to nejde. Ten človek sám potrebuje prísť na to, že s tým chce niečo robiť alebo nechce niečo robiť. Pretože aj moja Alenka, moja manželka mi chcela pomôcť a nebola jediná, ktorá mi chcela pomôcť, ale napriek tomu ja som to odmietal, pretože v tom stave ja som to videl ako negatívum. Hej? Ja som to videl ako tak, že mi proste nikto nerozumie, nikto nevie, o čom to je, ja jediný chudák na svete mám tú depresiu a ty nepoznáš môj stav a ty nevieš, o čom to je a že je to veľmi ťažké a podobne. Takže v tom bol pes u mňa zakopaný. Teraz som, Mária, teraz som na poobednej navratnici na vysokej škole, najviac ma to chytá, keď som tu sama. No, pretože máš asi strach z toho tam byť sama. Neviem, čo by mi pomohlo, aby som nemala strach. No, tak samozrejme, to je práve tá podstata tých panických atakov a tej úzkosti. Toto si musíš, Mária, uvedomiť, že keď tu riešime napríklad tú depresiu, tak samozrejme depresia je o našej minulosti a o myšlienkach v našej minulosti. V podstate my žijeme našou minulosťou. Hej? A čo sa týka úzkosti alebo panických atakov, tak to je o budúcnosti, o myslení budúcnosti, ale tým štýlom, že máme obavy z tej budúcnosti. Áno? Keď ty si napríklad teraz ako píšeš, že si na vrátnici a si tam sama, tak ti tam je samozrejme zle, pretože máš z toho strach tam byť sama. Hej? Treba si uvedomiť, že tento príbeh si v tej hlave v podstate vytvorila ty. To je príbeh. Áno, tvoj príbeh je o tom, môžeme ho pomenovať príbeh sama na vrátnici, najmä tomu pracovne. Kedy príbeh sama na vrátnici sa spustí a mozog, on nevníma, či je tá situácia naozaj reálna, alebo je vytvorená našou hlavou. Ona nevie, či to je imaginárna záležitosť, alebo nie. Hej. A v tomto prípade je to imaginárna záležitosť, ale myslím to z toho hľadiska, že vo svojej podstate ty na tej vrátnici nič nehrozí. Áno. Nie je tam nič, čo by ťa ohrozovalo na živote priamo, nie je tam nič, čoho by si musela mať obavy. A problém je práve v tom, že pokiaľ je ten program v tej mysli vytvorený týmto štýlom, tým príbehom je podporený, tak samozrejme sa spúšťa tá úzkosť, aj tie panické ataky prichádzajú.
A to je samozrejme problém pre nás. Hej. Keď my sme v tej situácii, tak je to pre nás problém. Čo treba? Treba začať pracovať s tým strachom. Hej. Samozrejme, treba ísť do toho trošku hlbšie. Samozrejme, toto je dosť povrchne povedané, ale treba naozaj začať pracovať s tým strachom a s tými príbehami, ktoré sú s týmto spojené. Prajem krásny, požehnaný večer, veľa zdravia, prajem Mária. No ja tebe takisto, Majka, krásny večer ti prajem a držím ti palce. Hovorím, pokiaľ chceš, tak kľudne napíš, ozvi sa mi a nie je problém, určite. Určite ti budem vedieť v tomto smere veľa, veľa byť nápomocný. Nana, ďakujem veľmi pekne. Rado sa stalo, takisto aj tebe, Nana, prajem v tej pomoci. Tak som to aspoň ja pochopil z tvojich príspevkov, že v tej pomoci ti prajem všetko dobré. A skutočne treba začať operovať s tým človekom trošku inak, menej tlačiť na pilu a skôr ísť tak od seba, hej? Že skôr ten stav riešiť od seba a začať sa pozerať na to očami tej danej osoby, hej? Keď vidíme, že nás tá osoba odmieta s tou našou pomocou, tak tomu treba prijať aj patričné stanovisko. A niekedy je dobré aj cúvnuť, niekedy je trošku fajn spomaliť tú našu snahu, to naše snaženie a skutočne začať tak hlbšie, intenzívnejšie, tak empaticky vnímať skutočné potreby toho človeka. A samozrejme to, že mu je niekto na blízku, to je veľmi fajn. A ten človek to vníma, či už chce alebo nechce, ale vníma to vždy. Hej. Ale niekedy skutočne na tieto stavy pomáha zostať alebo dať tomu človeku čas a nechať ho samého. Hej. Keď je človek sám, tak prichádza ďaleko ľahšie do toho stavu, kedy si dokáže upratovať vlastné myšlienky, pretože či už máme problém s úzkosťou, či už máme problém s depresiou a s panickými atakami, s depresiou, tak v podstate vždy je to o tom, že v úvodzovkách máme strašné smeti v tej hlave, strašný neporiadok, bordel, áno. A my potrebujeme začať aj s týmto pracovať. Ale zase, potrebuje sa do toho ten človek dostať sám. Jednoducho je to o tom, že ten človek je zaseknutý, on je na mieste. Áno, aj to je potrebné si uvedomiť, že človek s depresiou je zaseknutý. Hej. A toto odblokovanie je skutočne možné až vtedy, keď si to ten človek jednoducho uvedomí, že to chce a uvedomí si, že sa to dá. A uvedomí si to najlepšie tým, keď človek pochopí, že sa dostal do tohoto stavu samozrejme tým vlastným príčinením, ale v tom zmysle, že on sám dáva sílu tým myšlienkám, on sám živí tie myšlienky a on sám sa nevie pustiť tej minulosti. A ja chápem, že v tej minulosti sú rôzne veci a ja vždy uvádzam jedna z najhorších vecí, čo sa môže naozaj človeku stať, keď prežije svoje vlastné deti. A ja poznám niekoľko takýchto ľudí, ktorí pochovali vlastné deti a po dnes deň žijú život. A bolo to samozrejme nesmierne ťažké to pustiť, ale pustili to. Pretože tí ľudia mi vždy povedali, že jednoducho vedeli, že si týmto iba ubližujú a že im nič iného neostáva, len prísť na ten spôsob, ako to pre seba prijať. A určite mi dáte za pravdu všetci v tomto smere, že naozaj, že keď niekto dokáže pochovať vlastné dieťa, tak je to proste neskutočná rana. Smrť je proste súčasť našich životov, nič s tým v tomto smere my nenarobíme. Hej. Možno raz niekto príde na niečo, čo nám zaručí dlhovekosť alebo aj nesmrteľnosť. A ja som mal tiež obrovské problémy s tým prijať smrť, prestať sa báť, prestať sa strachovať. Ale tá smrť tu naozaj je a zase, ja som si len uvedomil, že potrebujem ju spracovať, potrebujem ju prijať. A
Nehovorím, že sa jej nebojím vôbec, to by som samozrejme klamal. Ten strach je podmienený niečím, hej, ten strach, pokiaľ by išlo o môj život a ja by som samozrejme nechcel zomrieť, tak samozrejme by som sa bál tej situácii a to je práve dobre. Áno, to by mi práve pomohlo prežiť tú situáciu. Ale stav, kedy tá situácia človeka naozaj ovláda natoľko, že ja sa dosť prepracuje k tým úzkostným stavom a tým panickým atakom a podobne, tak to už je veľký problém. No. To už je potom veľký problém a keď sa človek toho nedokáže pustiť znovu týchto príbehov a týchto vecí, tak je to vždy len pre neho bohužiaľ problém. Vždy. Ja by som vám dneska chcel strašne moc poďakovať za vaše otázky. Dúfam, že som vám aspoň na nejakú tú časť dokázal odpovedať. Viem, že tento polhodinový formát je proste krátky. Tá polhodinka ubehne ako nič, ale na druhú stranu môj čas je samozrejme tiež obmedzený a nedokážem už proste dávať tomu toľko času ako v minulosti, pretože sa venujem rôznym projektom, ktoré mi zaberajú čas a samozrejme v neposlednom rade mám aj tú rodinu, takže mám aj ja svoje záväzky rovnako určite ako vy, to zase nehovorím v tomto smere, takže veľmi, veľmi vám chcem poďakovať za váš čas, za vaše otázky a že som tu dnes mohol vysielať znova. Ďakujem administrátorom tejto skupiny, ktorí mi to teda umožnili a teším sa na budúci týždeň znova útorok. Hej. Ja dúfam, že už ten začiatok nebude taký kostrbatý, ako bol dnes, ale je to vždy len o tom, že potrebujeme si zvyknúť, možno aj vy si na tento formát musíte zvyknúť na tejto skupine. Ja si takisto zvykám na tento formát, pretože to bolo ešte len moje druhé vysielanie živé a nerobí mi už ani tak problém sa pozerať do tej kamery a rozprávať niečo, ale skôr zistujem, že nejako sa neviem technicky zhodnúť s tým Facebookom a musím si tu vychytať ešte ja sám nejaké muchy, ale proste aj o tom to je život, že človek má nejakú víziu, chce niečo robiť a treba to skúsiť. Hej. Bez ohľadu na to, či niekto ma bude kritizovať alebo nie, ja som si dnešný môj cieľ splnil. A ten cieľ bol proste spraviť tu dnes od tej 8. zhruba tú pol hodinku pre vás, venovať vám ten čas, venovať ten priestor, ktorý vám môžem teda z hľadiska môjho osobného času venovať. Ja mám, hovorím, sám za seba mám cieľ splnený, takže ja som plne spokojný. Samozrejme, ja dúfam, že som, hovorím, týmto ľuďom, hlavne túto Majke a na niektoré, ktoré mi písali, tak dúfam, že som im dokázal ozrejmiť aspoň niečo. Ja vám prajem všetko dobré, pekný zbytok večera, úspešný ďalší zbytok pracovného týždňa a nech sa vám darí a minimálne moju podporu máte všetci, pretože ja som nesmierne rád, v tejto skupine som našiel naozaj mnoho ľudí, ktorí chcú s tým svojím stavom niečo robiť a to je práve to dôležité, že treba chcieť niečo s tým robiť. Takže ešte raz pekný večer a majte sa pekne. Dovidenia. Everything changes.